Po napadnutí bývalého hasiča má narováši aj útok na policajta. Roman K. zo Šala sa v útorok opäť postavil pred okresný súd v Galante. Ponúknutú dohodu o vine a treste odmietol, cíti sa byť nevinný. 33-ročný mladík zo Šale, ktorého verejnosť pozná za napadnutie bývalého hasiča Daniela Vyslúžila, sa opäť ocitol na lavici obžalovaných. Pred súdkyňu okresného súdu v Galante sa postavil v útorok 15. novembra. Roman K. je obžalovaný z príčinu poškodzovania cudzej veci a útoku na verejného činiteľa. Obžalovaný Roman odmietol pristúpiť na dohodu o vine a treste. Rovnako odmietol vypovedať a na otázku súdkyne, či sa cíti nevinný, odpovedal. Nevinný. V októbri minulého roka mladého Šalana na bicykli zastavili policajti. Odmietol im preukázať totožnosť, mal byť vulgárny a pri prehľadávaní odhodil dve striekačky. Pri zatýkaní mal jedného z policajtov zasiahnuť v oblasti tváre. Roman sa však bráni, že zranenie policajtovi spôsobil zasahujúci kolega a celý útok mal byť nafingovaný. On vrieskal, jak myslel zbavený, zápasil s nami, ale proste padli sme potom nejak na zem, tam my sa nejak proste naťahovali, potom horko ťažko sa mi podarilo nejak proste dať mu puta. Nehovorím pravdu, bol tak, som nahovoril prípravom konom. Za uvedený skutok bol mladík zadržaný a umiestnený do väzby, odkiaľ ho v maji tohto roka prepustili na slobodu. S podmienkou, že bude pod dohľadom probačného a mediačného úradníka. Na dve vopred stanovené stretnutia neprišiel, ani sa neospravedlnil. Není problém, aby som rozhodla, že idete do väzby. Porušujete povinnosti. Porušujete podmienky probačného a mediačného úradníka. V čase údajného útoku na policajta bol Roman pod vplyvom návykových látok, čo potvrdila odobratá krvná vzorka. Len 4 dní pred týmto incidentom mal Roman potýčku so susedom. Kopol mu do dverí a spôsobil mu škodu. Aj tento skutok bol súčasťou obžaloby. Jednoducho nepoužiteľné, nepomôžem mu ani dobré slovo, ani zlé slovo, ani žiadne iné veci. Pojednávania sa zúčastnili obaja poškodení, ako aj 5 svedkovia. Ďalší 4 sa ospravedlnili. Hlavné pojednávanie bolo odročené na neurčitosť z dôvodu, že jeden svedok je dlhodobo práce neschopný a súd žiada lekársku správu. Martina Beširová, Televízia Krea.